Dobrý deň, milí priaznivci nášho vydavateľstva, vydavateľstva Matice slovenskej. Dovoľte, aby som vás privítala pri pilotnom vysielaní rozhovorov s našimi autormi. Dnes medzi nami vítam Jaroslava Zemiara. Vítaj. Ďakujem za pozvanie. Je to autor, ktorý sa na našej scéne literárnej objavil iba nedávno. V našom vydavateľstve si vydal svoju prvotinu Iné svety. Mohol by si našim čitateľom objasniť, ako sa z bežného človeka, ktorý žije svojimi bežnými starostiami a radosťami, zrazu stane spisovateľ? Musí byť splnená jedna základná podmienka. Človek musí mať veľmi rád knihy, veľmi rád musí čítať a musí mať takú tú túžbu v sebe, ambíciu dokázať to, čo ostatní autori, ktorých obdivuje. No a potom to treba skúšať a v môjom prípade po 10 rokoch toto je výsledok. 10 rokov trvalo napísanie tejto knihy. Áno, s prestávkami. S prestávkami. Ja prezradím našim poslucháčom a divákom, že my sme nedávno spolu absolvovali, tuším, 7 besied v rámci našeho projektu Slovenskí spisovatelia na cestách a navštívili sme našich krajanov na Dolnej Zemi v Maďarsku, Rumunsku a vo Vojvodine. Si bol tiež s nami? No. Áno, vo Vojvodine. A tam vlastne, keď si povedal deťom a mládeži, že napísanie knihy trvalo 10 rokov, tak tí asi ani nemohli uveriť vlastným ušiam a boli takí z toho veľmi prekvapení. Čiže prečo to trvalo tak dlho? No je to moja prvotina, ako si už spomínala. A túto odbornosť písania kníh som sa učil na vlastných chybách. Niečo som si prečítal, ako sa píšu knihy, pozeral som si nejaké YouTube videá, no a potom som si sadol a písal som. No. Prvá čitateľka bola moja manželka, jeden kamarát, ktorí sú totálni amatéri v tejto sfére, tak išlo to kročík za kročíkom veľmi pomaly. A keď si mal rukopis hotový a dal si ho prečítať svojim blízkym, rodine a priateľom, ako si potom našiel toho svojho vydavateľa, teda v tomto prípade naše vydavateľstvo? Veľmi amatérsky, jednoducho. Zadal som si do vyhľadávača slovenské vydavateľstva a z toho zoznamu možno 30 vydavateľstiev 15 spĺňalo podmienky na takú knihu, ktorú som ja napísal. No a oslovil som ich. Potom som na to zabudol a po 6 mesiacoch na moje veľké prekvapenie, radosť sa ozvalo vydavateľstvo Matice slovenskej. Tak ďakujeme ti aj za dôveru, že si zveril vydanie svojej prvotiny práve nám. A tuto si nám priniesol ukázať stopy, publikácie, ktoré asi ťa ovplyvnili trošku aj v živote, o čom my budeme o chvíľočku rozprávať, ale zrejme aj v tej tvojej tvorbe. Ja som približne z takej generácie ako ty, čiže tiež som čítala Troch pátračov, tiež som čítala stopy. A ono, keď sme to tým deťom ukazovali na tých zahraničných besedách, keďže nie všetci tieto stopy poznali, aj keď v jednej knižnici, keď si dobre spomínam, niekde v Rumunsku boli a aj ich poznali deti. Deti boli prekvapené tými čierno-bielými ilustráciami, že to je také jednoduché a my sme im to vtedy vlastne vysvetľovali, že to podnecovalo tú našu fantáziu. No. Čiže ty si generácia, ktorá vyrástla aj práve na tejto literatúre. Si nám doniesol ukázať, to je tvoja obľúbená kniha, Tento stratený svet? Nie, sa mi zmestila teraz do tašky, najľahšia, najtenšia, ale samozrejme som už dávno prečítal, videl som aj film, a je to výborná kniha. No a to je taká kniha, aký som čítal, na akých som vyrastal a to podnicovalo vo mne tú fantáziu a snad najradšej sa mi páčili príbehy z afrického kontinentu. Áno, Tarzan z Rodolpic, Tarzanov návrat, Vericí stopy a toto bol môj životný sen sa dostať tiež do Afriky. No ako? Takže nehovoríš to len tak, lebo my chceme našim budúcim čitateľom a priaznivcom našho vydavateľstva načrtnúť, lebo my im veľa o tej knihe nechceme povedať, chceme skôr ju tak predstaviť, aby ju chceli po nej siahnuť, ale my im chceme tým, čo si povedal, ich voviesť do deja, pretože dej tvojej knihy sa neodohráva na Slovensku, odohráva sa práve v Afrike, v Južnej Afrike a v Kapskom meste. To znamená, že keď ty hovoríš, že to bol tvoj sen, aby si sa vždy pozrel do Afriky, bol si tam?
Bol som tam dokonca 10 rokov. Ty máš tie desiatky nejako tak akože vo svojom živote. A to už je celkom dobrý materiál na napísanie celej knihy, nielen polku knihy. Polka kníh sa odohrávajú v Južnej Afrike. A no takisto, ako som povedal, dobrodružná povaha a chuť cestovať a niečo nové zažiť, a zresetovať svoj osobný aj profesionálny život, tak som išiel do Južnej Afriky. Splňali všetky podmienky a som si začiarkol. Takže strávil si tam 10 rokov, takže každá kapitola 10 kapitol. Každý rok v Afrike nie, tak to asi nebude. Ale dej sa začína odohrávať teda v Kapskom meste, kde sa mladí ľudia, ktorí práve ukončili strednú školu, rozhodujú, chcú sa dohodnúť, ako strávia prázdniny. A my keď sme chodili spolu na literárne besedy do škôl, tak vlastne tam bola taká jedna zaujímavá vec, my sme im premietali fotografie z tvojho pôsobenia, ukazovali sme im nejaké z prírody fotografie, ale chceli sme im aj povedať, aby vedeli pochopiť tú knihu, že tá mládež tam žije trošku iným spôsobom ako v Európe. Tak v čom je taký ten hlavný rozdiel? No mladí ľudia sú tam už od skorého veku vedení takej samostatnosti, čo vyvrcholí po maturite, kedy sa rozhodujú, či pôjdu študovať, či vôbec pôjdu študovať, alebo čo vlastne majú robiť vo svojom živote. Väčšinou im rodičia umožnia vybrať, ak teda si nevyberú ďalšie štúdium, tak idú na celý rok do zahraničia, lebo oni tam v tej Južnej Afrike, na tom južnom Cypre sú takí odrezaní od okolitého sveta a pre väčšinu to je prvá príležitosť ísť do iných krajín. Im sa veľmi páči Európa, do tej Európy. No a toto v nich podporujú a keď sa vrátia, tak už majú rozmyslené, čo chcú robiť v živote, buď pracovať, alebo teda univerzitu. A tá samostatnosť sa ešte umocňuje tým, že teda buď idú na internát, aj keď sú z Kapského mesta, na intrakt do Kapského mesta zostávajú, alebo sa dajú dokopy so pár priateľmi, spolužiakmi, prenajmú si dom a snažia sa žiť vlastný život bez rodičov. Áno, takže to bolo aj také prekvapujúce pre tie deti, ktorým sme o tom rozprávali, ale táto literatúra, lebo zatiaľ hovoríme o tvojich skúsenostiach v Afrike, ona nie je cestopisnou literatúrou. My by sme ju zaradili do dobrodružno-fantázijnej literatúry, čiže my sme len teraz načreli do toho prostredia, kde sa začína dej odohrávať. Kým začneme ešte hovoriť o príbehu tejto knihy a o tom, čo tam je podstatné, možno sa ešte vráťme k tvojej spolupráci s ilustrátorkou, pretože ja prezradím, že táto ilustrátorka pred niekoľkými týždňami s inou knihou detskou z nášho vydavateľstva, ktorá sa volá Stratený syn, získala významné ocenenie v súťaži o najkrajšiu knihu roka za rok 2024, takže ti gratulujem, že máš takéto ilustrácie od ocenenej ilustrátorky. Aká bola tvoja spolupráca s ilustrátorkou? Vybral si ju ty, alebo ti ju ponúklo vydavateľstvo? No, nakoľko to je moja prvotina, tak s týmto ja nemám žiadne skúsenosti ani kontakty, tak som dôveroval ilustrátorke, ktorú navrhlo vydavateľstvo na komunikáciu. Komunikácia bola naozaj výborná, aj čo sa týka jednotlivých obrázkov do kapitol, ale hlavne čo sa týka obálky. Tam bolo kopec nápadov, ja som mal nejakú predstavu, iní ľudia mali nejakú predstavu a pani Aronová bola veľmi ústretová a trpezlivá, musím podotknúť, a ja si myslím, že výsledok stojí za to. Áno, a myslím, že to ocenili aj ľudia, ktorí už siahli po tejto knihe. A je to presne, myslím, aj v tom štýle, že nie je ona bohato farebne ilustrovaná, aj keď je z Afriky a možno by to ľudia očakávali, ale k tomu príbehu by sa ani to asi takto nehodilo. Čiže hovorili sme, že príbeh by sme zaradili do kategórie fantasticko-dobrodružnej literatúry. Mysteriózne trocha. Tak, a ešte áno, určite aj mysterióznej. Čo ťa inšpirovalo k napísaniu práve takéhoto typu literatúry? Prečo si nezúročil tie tvoje skúsenosti treba s napísaním cestopisu, ale prečo, vieme, že si čítal tie stopy, ale predsa len toto je ešte trošku iné ako stopy. Prečo práve takýto typ literatúry? Čo ťa motivovalo k napísaniu? No, okrem toho dobrodružného základu, samozrejme, ktorý driema vo mne hlboko, tak ma tiež fascinujú záhady.
A prišiel som k jednej knihe od jedného českého cestovateľa, kde hovorí o určitej stolovej hore, ktorá okrem Južnej Afriky je tiež ďalšia v Južnej Amerike, na hranici Brazílie a Venezuely. A opisuje tam určité záhadné javy, ktoré sa tam dejú. A čo on tvrdí, že sa to tam naozaj deje, lebo on tam bol 3-krát. Ale nemal na to žiadne vysvetlenie, nemal na to žiadne riešenie, tak ja som si svoje vymyslel, áno, tam sa zapojila moja fantázia a dal som dokopy skúsenosti z Južnej Afriky a túto mystériu, túto záhadu z Južnej Ameriky a vymyslel som príbeh, ktorý do určitej miery vysvetľuje, že čo sa tam vlastne deje. A ty vlastne pracuješ aj s faktami, lebo ja keď som tú knihu si zobrala do rúk, priznám sa, že prečítala som ju za 2 večery. Bola som vtedy akurát chorá, takže sa mi to tak aj hodilo. A ja som hneď potom začala googliť a hľadať na internete, lebo ty tam tvrdíš, že Stolová hora, na ktorú oni sa v priebehu deja títo mladí ľudia dostanú, nebudeme prezrádzať nejaké podrobnosti, ale že tá Stolová hora skutočne existuje na hranici Brazílie a Venezuely, ak si dobre pamätám, tak? A vlastne svojho času tam bola budovaná diaľnica v blízkosti, ktorá už dosahovala skoro 100 km, bola blízko tej Stolovej hory. Zrazu to prestali budovať, uzavrela to armáda a ja som ti neverila ako spisovateľovi. Som si myslela, že tak si to vymyslel. Skutočne to na Google nájdeme, takéto informácie. A tých stolových hôr, ja som si potom overila, je hoci kde po svete viac. Čiže tie stolové hory sú také zvláštne. Dokonca naposledy moja dcéra Zuzka, ktorá teraz číta Olgu Tokarčuk, nositeľku Nobelovej ceny, tak v jednej tej publikácii taktiež sa táto Stolová hora objavuje. Čiže ďakujem ti za odkrytie aj tejto záhady Stolovej hory, lebo ja milujem záhady. A v tejto publikácii bude vystupovať taká tajomná postava, strýko, jeden z hlavných postav, strýko, ktorý vlastne bude, asi predpokladám, vo všetkých tých knihách zohrávať veľmi dôležitú úlohu, pretože o tom si všetci myslia, že je mŕtvý a jedine jeho synovec verí, že je živý. A vlastne od tohto strýka a od jeho nejakých výskumov a prepojenia na kamaráta šamana sa budú odohrávať rôzne príbehy a ty tam pracuješ aj s niečím takým ako premiesňovaním sa. Prenášanie. Tak, prenášanie. Vymyslel sa špeciálne prenášadlá, čiže ty veríš na to, že jedného dňa budeme sa môcť premiestniť z miesta na miesto oveľa rýchlejšie ako teraz? Určite som tam presvedčený. A veríš tomu, že aj teraz to už je možné? No teraz možno neviem, to nie som si istý, ale v budúcnosti určite. Čiže to technické riešenie, ktoré ty si teoreticky v tej publikácii vymyslel, je také trošku zložité a nie je podložené skutočným výskumom, ale skôr, aby nejak ten dej gradoval a aby si mohol odkryť tú myšlienku, že jedného dňa ľudia budú môcť cestovať ináč ako cestujú dnes. No hlavným hrdinom to určite pomôže v tom deji, lebo ináč by to mali veľmi komplikované. A ak by si mal takto zhodnotiť, pre akú vekovú kategóriu si myslíš, že táto publikácia je vhodná okrem dospelých, lebo ja nie som jediný dospelý, ktorý už prečítal a prečítal ho naozaj rýchlo a ten dej je taký svižný a graduje sa, je zaujímavý, ale čo myslíš, môžu ju čítať aj deti? Ak áno, pre akú kategóriu by si odporúčal túto publikáciu? Keď som ju začal písať, tak som mal na mysli deti od 11 rokov. Keď som bol v polke, tak som to posunul na 13 a keď som to dokončil, tak si myslím, že to by bolo vhodné pre tých od 15 rokov. To potvrdila aj Nicole Arnová, ilustrátorka. Si myslí, že to od 15 rokov, vzhľadom na celý dej, nakoľko je to príbeh aj o mladých ľuďoch, tak samozrejme sú tam určité vzťahové záležitosti, tak myslím, že tých 15 rokov je vhodná spodná hranica a vrchná hranica je otvorená. Tak, presne, 99 a dokonca aj vyššie. Aj vyššie. Áno, ty si, ako sme spomínali, absolvoval tie literárne besedy na Dolnej Zemi.
Plánujeme teraz ďalšie besedy, chceli by sme dobiť Martinus spoločne, tak, ale plánujeme aj besedy s deťmi na Slovensku, lebo zatiaľ máš tú skúsenosť na Dolnej Zemi. My sa chystáme v júni na sériu besied v knižniciach a v školách na východnom Slovensku. Máš už tú skúsenosť s tými deťmi v zahraničí, kde si s tým textom musel pracovať ináč trošku, aj keď oni vedeli veľmi dobre po slovensky, ale predsa niektoré tie reálie sa tam vysvetľovali ináč. Čo očakávaš od besied na Slovensku? Očakávam, áno, takú väčšiu aktivitu, takú väčšiu sebavedomosť pri kladení otázok autorovi. Ale väčšinou, vieš, tie deti sú také zvedavé, nechám sa dávať otázky, ale predsa asi na tomto Slovensku očakávam takú živšiu diskusiu a dúfam, že sa nemýlim. A čo očakávaš od besedy v Martinuse? Lebo tam už je možné, že tam budeš mať úplne inú kategóriu a za kými si sa stretával doteraz. Predpokladám, že na túto besedu prídu skôr dospelí ľudia. Možno niektorí budú mať už prečítanú tvoju knihu, keďže kniha v podstate od jesene minulého roku je v predaji. Tak čo očakávaš od tejto besedy? No to by bolo výborné, keby niektorí ľudia tam prišli a s tým, že majú prečítanú knihu, lebo by sme mohli debatovať o konkrétnych veciach. O dospelých predpokladám, že by sa zaujímali o ten život v Južnej Afrike, nakoľko som tam žil 10 rokov, aby som vedel doložiť nejaké fakty. No a potom asi bude zaujímať tá podstata, skutočná podstata tej záhady, o ktorej mimo tých fantazijných vecí, ktoré ja predkladám, tak by sme sa o tom mohli porozprávať. Ja prezradím našim divákom, poslucháčom, prípadne potenciálnym čitateľom, že píšeš pokračovanie tejto knihy. Dúfajme, že pre naše vydavateľstvo, ak všetko dobre dopadne. Bude sa tiež odvíjať v takomto smere ako doteraz, to znamená, budeš tam riešiť tie veci, ktoré riešiš doteraz, tieto záhady, alebo to bude posunuté ešte aj nejakým iným smerom? No základ tam bude rovnaký, hlavní hrdinovia dostanú aj vedľajšie postavy. A tá filozofia, že niekde vo svete je záhada, o ktorej sa hovorí, ktorá nie je veľmi známa, lebo možno určité kruhy nechcú, aby bola známa, alebo je taká neuveriteľná, že sa o tom veľmi nepíše, tak v tom duchu pokračujem aj v druhom pokračovaní. A prezrať našim divákom, prečo takýto názov Iné svety? Iné svety. Lebo hlavní hrdinovia objavia cestu, ako sa dostať do paralelných svetov. Áno, to už naozaj zachádzame do fantastiky. A keď podľa strika hlavnej postavy je to úplne normálna vec, tak pre nás to zatiaľ nie je. Takže to mám na mysli iné svety, tie paralelné svety. A môžeš nám prezradiť, či takto v duchu plánuješ zaradiť do tejto svojej knihy niekedy aj Slovensko a nejakú našu slovenskú záhadu, lebo tých máme tiež na Slovensku požehnanie. Ja ti môžem odporúčať, ak si potreboval. No veľmi rád si nechám poradiť a keď je tá záhada naozaj zaujímavá, tak nevidím dôvod, prečo by som to tam nemal. Lebo keď oni takto po svete cestujú, tak, možno by sme to zatraktívnili aj pre slovenských čitateľov. Dobre, takže a chcem sa opýtať, ty máš doma dcéry vo veku, ktoré vlastne už túto knihu si môžu pokojne prečítať, keďže si stanovil tú hranicu na 15 rokov, predpokladám, že to aj čítali. Tak aké boli ich reakcie? Keďže to je tá generácia, ktorú ty si aj chcel osloviť touto knihou. Moja dcera má 17 rokov, bude mať o týždeň a už to číta, je v procese čítania. A keď prečíta určitú kapitolu alebo určitú časť, tak si sadíme a rozprávame sa o tom. A je to zaujímavé počuť jej postrehy a otázky z jej vekovej kategórie, na ktoré ja by som sa napríklad nikdy nezamyslel. Ja som to položil na papier úplne ako bežnú vec a ona v tom videla určitý, nie problém, ale sa pozastavilo nad tým, že prečo som to napísal. Takže naozaj je to kniha pre široké spektrum vekových kategórií.
A my keď sme sa svojho času rozprávali o tých technických záležitostiach, o tých prenášadlách, ja som ti povedala taký postreh a ty si vlastne hovoril, že sa ti to zopakovalo aj pri viacerých ženských čitateľkách, že tie technické záležitosti, ktoré tam sú vysvetlené, sú možno také trošku zložité. Nehovorím, že pre všetkých, ale možno pre väčšinu ženských čitateľiek. Plánuješ to potom v tom druhom dieli nejako zjednodušiť pre nás, ženy? Celkové táto spätná väzba na knihu je veľmi dôležitá, už od kohokoľvek, a ja som za ňu veľmi vďačný. A keď to zlepší tú knihu druhú, čo by mala byť lepšia, tak samozrejme, že buď tam dám nejaké vysvetlenie dodatočné, alebo zopakujem celý proces, ale tak zrozumiteľnejšie vysvetlenie. Áno, tým som vlastne chcela vyzvať aj vás, milí čitatelia, ktorí si knihu prečítate alebo zakúpite, aby ste v prípade, že teda budete mať nejaké zaujímavé námety pre pána spisovateľa, ho oslovili. Totižto pán spisovateľ Zemiar si nedávno založil aj facebookový účet, kde mu môžete pokojne napísať. Tento účet má veľmi jednoduché meno J.O. Zemiar. Nech sa páči, pozývame vás aj na komunikáciu s našim autorom. Ešte takú otázočku by som ti rada dala, lebo my sme ťa ako začínajúceho autora oslovili aj na tento náš literárny projekt, ktorého banner máme za sebou, Slovenskí spisovatelia na cestách. Možno to bolo také šokujúce pre teba v prvom momente, že vlastne ťa hneď berieme niekde do zahraničia, keď ešte si sa neaklimatizoval na tú svoju úlohu spisovateľa. Ale mohol by si povedať, aký ty máš z toho pocit a čo pre teba ten projekt prípadne priniesol? Výborný. Pocit je výborný, lebo vidím veľmi zaujímavú a prospešnú myšlienku pre tých ľudí, pre ktorých to bolo adresované, hlavne pre tie deti v školskom veku, ktoré stále hovoria svojim materinským jazykom, čo je slovenčina, napriek tomu, že sú v ďalekej cudzine. A čo to pre mňa znamenalo? Výborná skúsenosť. Reagovať, besedovať s mladými ľuďmi a nejak splňať ich predstavu, keď stretnú spisovateľa, že aká je to vlastne osoba. A ešte spisovateľa zo Slovenska, lebo to nie je také jednoduché, aby toľko kilometrov za nimi len tak spisovatelia pricestovali. Takže pamätáš sa na ten moment, keď si jedno dieťa zobralo knihu do rúk a ovoňalo ju a tešili sa a pýtali sa nás, či naozaj si tú knihu môžu nechať. Ty si uvažoval, že využiješ teda tie prostriedky, tie sociálne siete a tie možnosti, ktoré ti ponúkajú, lebo doteraz možno ako naša generácia sme k tomu trošku skeptickejší. Rozhodol si sa, že vytvoríš aj samostatný profil pre knihu, alebo budeš fungovať na profile len ako spisovateľ? No okrem profilu spisovateľskom by som rád založil aj účet pre samotnú knihu, lebo nakoľko chcem napísať sériu tých kníh, tak tam by som priblížil celý proces, čo by bolo veľmi zaujímavé. Možno dopredu by som uverejňoval nejaké ukážky, aby to nabudilo nejakú zvedavosť a aby sa ľudia tešili vždy na nové vydanie novej knihy. Takže ja ti ďakujem, že si prijal pozvanie ako na pilotný rozhovor, lebo s tebou a s týmto rozhovorom vlastne začneme sériu našich podcastov a rozhovorov. Chcel by si ešte niečo na záver odkázať našim čitateľom a divákom a poslucháčom? Samozrejme, nejde len o moju knihu, ide celkové o čítanie. By som chcel povzbudiť všetkých, aby neváhali, aby sa neobávali, aby sa troška prekonali, sadli si ku akejkoľvek knihe, nielen mojej, lebo ten výsledok a to obohatenie do života, ktorá tá kniha poskytuje, tak stojí za to. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme všetkým divákom, poslucháčom za pozornosť. Ďakujeme Zuzane Grančičovej za kreatívny prístup a za pomoc pri nahrávaní tohto rozhovoru a srdečne vás pozývame na sledovanie nášho videozáznamu aj na budúce.